že táto kauza síce sa objavovala v médiách pred prvým kolom, ale zdá sa, že Ivanovi Gašparovičovi sa podarilo takou nejakou mystifikáciou z tejto kauzy sa od nej minimálne dištancovať. Pritom toto je kauza, ktorá podľa mňa ho diskvalifikovala už v tom čase, keď vykonoval funkciu predsedu parlamentu. Už nehovoriac o tom, že naozaj ako zvolenie po takejto kauze do najvyššej ústavnej funkcie je niečo nepredstaviteľné, ale už v tom čase, keď vykonoval svoj mandát ako predseda Národnej rady, tak myslím si, že toho, čo sa dopustil, to je niečo nebývalé. Tak pán Gašparovič v jednej z televíznych diskusí sa od toho dištancoval spôsobom jemu vlastným, keď spochybnil autentické dokumenty. Tie autentické dokumenty sú zosumarizované v tejto útlej knižočke dvoch autorov. Milan Galanda tu rozobral problematiku poslaneckého mandátu, no a potom Juraj Hrabko sa venoval špeciálne kauze Františka Gaulidera. A sú tu zosumarizované aj dokumenty. To znamená ten povestný list, ktorým sa vraj vzdáva, ktorý mimochodom bol doručený do Národnej rady neskôr, teda ako list, ktorým František Gaulidor práve upozorňoval, že môže prísť nejaký list a že teda, aby sa ten list nebral na vedomie, pretože on po vystúpení z HZDS sa svojho poslaneckého mandátu nevzdáva. Takže tento list je to list, ktorý evidentne bol sfalšovaný dodatočne, ktorým sa vraj František Gaulidor mal vzdať poslaneckého mandátu. Potom sú tu výpisy z hlasovaní, ktoré prezradzajú, respektíve potvrdzujú veľmi zaujímavé skutočnosti, ktoré sú v absolútnom rozpore s tým, čo Ivan Gašparovič tvrdí. Poprvé, Ivan Gašparovič ako predseda parlamentu absolútne znegoval ten pravý list Františka Gaulidera a zaoberal sa tým sfalšovaným, čiže vlastne program poslaneckej schôdze bol určený na základe de facto sfalšovaného listu. Potom sa prijalo uznesenie, za ktoré samozrejme Ivan Gašparovič hlasoval. Potom opozícia sa pokúsila toto uznesenie zrušiť a Ivan Gašparovič spolu s celou vládnou koalíciou hlasoval proti tomu. Čiže evidentne samozrejme podporoval práve to, čo bolo naordinované Vladimírom Mečiarom. No a potom ako uradujúci predseda parlamentu de facto zabranil spolu s vládnou koalíciou implementácii rozhodnutia ústavného súdu. Čiže Ivan Gašparovič, tak povediac, po uši namočený v tejto celej kauze. Už iba taký doplnok na pripomenutie, že František Gaulider sa zúčastnil na tom hlasovaní priamo hlasoval proti tomu listu, ktorý údajne teda mal byť dôvodom jeho vzdania sa mandátu. Je to proste niečo nepredstaviť, je to nehorazné. Napriek tomu to bolo akceptované a bolo podpísané, to uznesenie bolo podpísané tedajším predsedom Národnej rady. Čiže toto je kauza, ktorá už, keby sa nič iné neudialo, keby nejaké iné prehmaty mocenské sa v tom čase neudiali za spolúčasti Ivana Gašparoviča ako de facto druhého človeka v HZDS, tak už jediná táto kauza ho diskvalifikuje na to, aby vykonával najvyššiu ústavnú funkciu. Toto bolo iba také improvizované pripomenutie. Myslel vtedy aj poslanec Robert Fico. V tom čase si to asi myslel. Áno, vtedy terajší predseda vlády sa dosť kriticky postavil k tejto kauze a celkom spravodlivo kritizoval celú vládnu koalíciu, vôbec spôsob a samozrejme aj Ivana Gašparoviča. Však sú známe jeho výroky, že je predstaviteľná, teda pokiaľ ide o stranu Smer spolupráca s HZDS, ale sú nepriateľní dvaja. Vladimír Mečiar, Ivan Gašparovič. Dnes to už evidentne neplatí. Ja sa ešte predsa len vrátim ku kauze Tisová vila. Prečítam vám, ako správny egocentrický autor, čítam z mojej knižky Únos demokracie, ktoré vydal Inštitút pre verejné otázky. Prečítam vám ale zo správy Branno-bezpečnostného výboru z novembra 91 a jary 92. Ide o krádež spisov v Tisovej vile v Trenčíne a uskutočnila sa podľa správy Branno-bezpečnostného výboru takto. Podotýkam ešte, že kauza Tisová vila sa vyšetrovala práve vtedy, keď bol Ivan Gašparovič generálny prokurátor a bola jedna z hlavných dôvodov, prečo, keďže sa toto zastavilo vyšetrovanie a nekonalo sa v tejto kauze, bol Václavom Havelom Ivan Gašparovič odvolaný. Takže citujem zo správy.
Leonard Čimo, vtedajší starší inšpektor, na základe príkazu Vladimíra Mečiara, vtedajšieho ministra vnútra Slovenskej republiky, 27. januára 1990, 5 minút po polnoci, vošiel do Tisovej vily. V zámku plechovej skrine v kancelárii náčelníka EŠTB našiel kľúče, otvoril skriňu a vybral z nej okolo 18 obalov, v ktorých boli dokumenty o tajných spolupracovníkoch EŠTB. Všetky spisy odovzdal svojmu vodičovi Jánovi Rezníkovi, ten spisy odniesol do auta. Obaja aj so spismi odcestovali do Bratislavy. Tajné spisy odovzdali okolo 7 hodiny ráno Vladimírovi Mečiarovi vo vile ministerstva vnútra na Partizánskej ulici v Bratislave. Ján Rezník potvrdil slová Leonarda Čimu pred Branno-bezpečnostným výborom. Neskôr sa stal šoférom Alexandra Dubčeka. Ešte ideme ďalší citát zo správy. Ide o charakteristiku Jaroslava Sviechotu zo správy Branno-bezpečnostného výboru. Ešte podotýkam, že Branno-bezpečnostný výbor v tom čase bol pod vedením Františka Javorského, vtedajšieho poslanca KDH, ktorý neskôr zahynul. Citát zo správy. Na vytrhnutej dvojstrane s registračným číslom 19 491 19530 bol pod číslom 19508 evidovaný plukovník Judr Sviechota. Ďalej, napokon na vytrhnutej dvojstrane s registračným číslom 31 03131 060 bol pod číslom 31 048 zaevidovaný Judr Vladimír Mečiar, od 1990 do 26. júna 1990 minister vnútra Slovenskej republiky a od 27. júna 1990 do 21. apríla 1991 predseda vlády Slovenskej republiky. Podotýkam ešte, že krádež týchto spisov bola absolútne protizákonná.